Písalo sa 29.3.2015. Dvaja blázni, Martin a Patrik sa rozhodli, že si založia YouTube kanál. čo bolo samozrejme. Takže vítam vás Pama Film, Pama Let's Play. Ako nás chcete už len volať, poznáte nás, Martin a Patrik zase spolu. Takže presne pred rokom sme si založili náš YouTube kanál a týmto videom by sme chceli Poďakovať za všetku vašu podporu, za všetko to, čo ste s nami prežívali a mali spoločné, a týmto videom sa vám chceme poďakovať a je to fakt špeciálne video. Áno. Bližšie vám o tom povie už Martin. Keďže Broad prišiel do nášho živobytia ku nám, tak sme s ním stravili úžasné 2 dní. Ktoré v nasledujúcich minútach uvidíte. Takže prvý deň sme boli u nás a druhý deň sme išli na menšiu túru. Áno, a uvidíte kde. Takže prajeme veľa zabavy a bude tu naďalej aj s nami. Takže čekujte. Tak a vítam vás Pama Let's Play, ja som tu ja Martin, kurva nemá zaostrený obraz. To je jedno, som tu ja Martin, je tu so mnou Páťo a špeciálny host, ktorý si už môže odhaliť tvár. Nevyzerá vôbec pekne. Máme tu super obrázky, ako môžete vidieť kúsok na hodinky, nie? No dobre, takže čo my tu chceme? No, tento tu bordel chceme zredukovať. Bude sa mnou kadiť. Buď ticho. Ja mám teraz niečo v inom pláne. Môžem? Nie. Chceš? To sú šípky, Adžu. Do toho môžeš. OK, aby ste vedeli, o čo ide, toto je naše prvé video. No a on tu prišiel ku nám prespať A sér. na celé 2 dní, takže za tie 2 dní vám prinesieme dosť videí. Ten vlek starý. Pôjdeme hore na to. Veľmi máš. Super. No, Čo to je fotič? tak Páťo, povedz dačo k tomu. Dovidenia. To je super. OK, no tak to chcem len povedať, že budeme tu prinášať viac videí, takže môžete si všimnúť. Toto je naša prvá brigáda. Madonna mia porta bestia. Dobre, dovi. Stačilo teoreticky. No nie. Daj Daj mi ten pajs. A presne, takto Pama opravujú steny. Daj pajser. Daj mi motok, sekač. To nie, sekač. Sú to Daj mi čuráci. pajser. OK, peoples, ideme na to. Akcia, nájdi si Pama. Nedaj! Čo nemáš dať? Čo chceš? Netoč mi hlavu. Ti netočím hlavu. Netočím ti hlavu, že si čurák. Chyť to spodu. Ty to spodu, ale Chyť to dolu, dohni sa, ukáž. ty to chytíš. Ja radšej prdelky mám, vieš. Máš to. Máš to dole. Dám na to Emanuelu. Nie, sexual content, sexual content. Však to sa zdá pod produkcii do riti. 100... Pozrieme sa, ako sa cvičí. Koľko? 212. 212, 11,5 a 10. Dáš? Mňamka. Debil čuráci. Dovolku by pajser. Dobrý deň, dobrý. Sme pri random videjku. Tuto Broad upratuje, zbiera klince. Martin tu tančuje čipikre. No to nie je čipikre, ale dobré. Čo stancuje? Gopik Stratil som reč. To Nevystrihneme. Darmo si šuchajú ústa, aj taký nevidno. A vonku je takýto pekný slnečný deň. A moje okuliare na okne. Bude pršať. Ozveme sa na budúce. Zdraví Pama Let's Play, vás zase zdraví. A Broad si tu našiel novú hračičku. Pajser z nožík. Vidíš ako Dying Light. Dying Light, yes. Ukáž to, na to ľudia vidia zbližšia. Je to proste jednoduchý princíp. Proste len pajser pripevnený na nožiku. Samozrejme, toto všetko vám dajú hodiny hrania Dying Light, zbierania všetkých tých vecí, samozrejme, to je inakšie nedokážete vyrobiť takúto zbraň. Super, len ešte Teraz ju musím rozobrať. tu na Paťo sa snaží dačo vyrovnať z tých klincov. Snaží sa. To nevraví, že mu to ide? Je to nádherné, no. Nespievaj mi zle. No, tak toto je tu fakt super. My si tu len tak vegetíme teraz. Robíme dačo, je tu bordel ako svini. Prečo hrajeme tá sniegara? Ale je pôst. A ja tu mám takú slaninku. Ale zajtra je pôst pricházaný. Takže budeš žuť ryby. Čo budem žuť?
Dobre, asi ste tu skôr nepočuli, lebo tu šuchot, prach, dym, hovna, no všetko. Dobre. A pajser. Uvidíme sa pri ďalšom videu. Martin, Áno? som žid, mám na to osviemčenie. A izolačku. Osvienčin. Osviemčenie? Vidno ti ksichel, to nič. To zabavuje v postprodukcii. No, ich mi po izolačke. Čiže izoláčka, čo to je, povedal? On chce izoláčku. Zase bordel ako svini. Mňa ťa zabijem, prísam, že ťa zabijem. Dámy a páni. Keď si niekto nedá pozor, tak dostane. Nie, hodne mikrostrom. Nie, na tie blíny. Môžete na to Pibos, vítajte tu znova. Sme po obede akurát a... Yes, Martin. No práve sme dorobili, môžete práve počuť, že znovu robíme. Práve sme dojedli, nedorobili. To sú detaily. Trávenie budete počuť neskôr. Myslím, trávenie bude počuť trošku neskôr. Nič, Paťo, toč. Ideme za tým, máme tu riť. Ideme za tým. What the fuck? Videli ste práve riť? Videli sme práve riť Paťovú. Daj. To by bol sexuálny content. Content. Dobre, uvidíme sa po sekunde. Po sekunde. Čak prestrih, nie? Neopo... Nie je zapnuté. Taký si pekný, Paťo. Zrušte mi si. A tak ste mohli vidieť náš prvý deň s Broudom. Videli ste mnoho zážitkov, bolesti, neprajnosti, utrpenia a všetkého možného. Ale teraz chceme pozrieť, ako prebiehal náš druhý deň. Takže užite si jazdu. Tak a zdraví vás som Let's Play a vítajte pri tomto špeciálnom vlogu, ktorý je poďakovačka za celý rok, že ste boli s nami, lebo tento deň je rok, ako máme založený kanál. A sú tu so mnou aj hostia, ako napríklad Broud, čo je... Taký Kyle. Čo je vlastne špeciálny host, ktorým sme chceli spraviť vlog práve preto, pre tú poďakovačku. Potom je tu Martin, ktorý žerie čipsy nemenovanej značky. A... Krokodil. A ideme presne tamto hore, na ten lek, neviem, či to vidíte. Takže celú cestu vám budeme natáčať, mapovať. Ja sa tiež zdravím ináč. Áno, ak nám nedojde baterka a pamäť. Takže zatiaľ sa lúčime a budeme sa hlásiť. V menšom prestrihu, samozrejme. A takto sa vám hlasíme asi po koľko? Po pol kilometri sa vám hlasíme. Je úžasný deň. Vonku je zatiaľ 10 stupňov. Ako si ty povedal, bude pršať. Žiadne pršanie nebude. Vidíme nádherný deň. Slniečko nám svieti. Nádherný, musím uznať. A blížime sa stále ku tomu vleku, ale ako si stále je ďalej a ďalej. Neviem, čím to bude. A Palenky je stále menej a menej. Hej, už nie je žiad. Ale to teraz je bočné, takže... Čo ty tu hovoríš? Ohnivá voda. Ohnivá voda. Takže sa vám ozveme, keď budeme... Keby došli. Keď budeme pred touto obcou, ktorá je pred nami. Keď pri ňou sa vám ozveme. No, pri cintoríne sa ozveme ticho. Tá obec sa volá... Tá obec sa volá Píp, píp, tak. Maša. Áno. Dobre, takže sa vám ozveme. Dovi. Takže sa zase ozývame, už sme na tomto konečnom bode, ktorý sme vám sľubili, že natočíme a plánujeme ísť hore. To si už hovoril pár razy, Paťo. Dosť vysoko. A ešte teraz rozmýšľame, či ideme, takže sa vám ozveme o ceste, dovi. Tak a hlasíme sa vám tu opäť. Už sme sa dostali pod vlek. Prešli sme to priamo až stade. Tak vidíte, tam je cintorín vzadu.
Tak sme prešli, sme vám tu netočili cestu, lebo sme išli po hlavnej ceste. Tu máme Brouda s Martinom, to budem musieť vystrihnúť, lebo vidno Martina. A ideme hore. Policajný štát! Tak a zdravíme vás po taktickej prestávke. Sme asi tak ani v jednej tretine nie. Broud beží ako sprostý. On uteká, čaká nás hore. My na tú túru už nie sme. To sa povie blázen. Takže ozveme sa vám ďalej. Martin dneska málo komentuje, lebo trošku po včerajšku suchoty. Opili sme Brouda. Domáce není vo zvyku. A neviem čo. Ideme za ním a ozveme sa vám Ďalej. z nejakej tej polky v leku. Takže zatiaľ. Vidíte ešte ten výhľad nádherný. Vidíme Kráľovú, Orlovú a krásne. Takže sa vám ozveme. Tak ja zdravím vás, Pama, Broud, Pama. Vysím na slupe. Tam je Broud, tam je Martin. Sme pri 7. slupe, takže podľa našich neskromných výpočtov, keďže vidím len 14 slupov, tak sme v strede. Teoreticky. A pred nami je... Teoreticky si kokot. Pred nami je najvyšší kopec ďalej. Takže, ak sa nezabijem pri zjazde do týmto slupom, tak sa vám ozveme z 3/4 v leku. Zatiaľ si užívajte naše kroky. Ide nám to pomaly, pekne, blížime sa do 3/4 v leku. Je za nami skoro kus cesty, taký malý. Ty kameruješ? Jasné, to teraz, že sme v polke. Broud vyvolal medvede, takže sa mu nepodarilo, takže sa ozveme z hora. Tak hlasíme sa vám z 3/4 v leku. Poviem vám, je to zaberak. Dýchšia tu ako závodné psy a pred sebou máme už len tento jeden kopec. Takže držte nám palce, možno to dáme. Hej. Možno nie. Už sme Skoro. celkom Tam. tam v piči vyčerpaní, ale ten výhľad to stojí, takže sa vám ozveme z hora. Dovidenia. Tak ja zdravím vás. Opäť Pama. Je tam otvorené? A dostali sme sa až na vrchol. Nádhera! Takže sme to zvládli. A ideme si trošku oddychnúť a ozveme sa vám zase. Tak a zdravíme vás opäť. A konečne sme dosiahli tento vrchol. Sme na vrcholu svojej kariéry teraz ako som to chcel, doslovne, presne doslovne. Takže toto je vyvrcholenie našej poďakovačky. Takže to je presne rok od tohto dňa. A za ten rok sme dosiahli to, o čom sa nám ani nezdalo. Pôvodne sme to chceli len zo srandy, záujmu srandy a nakoniec sa stalo toto z nás. Určite v tom budeme pokračovať vo všetkom, lebo nás to baví, žijeme tým, fakt nás to baví. No a ďakujeme za všetky tie zhľadnutia, ako vždycky ďakujeme za všetky tie zhľadnutia, ktoré tam boli. Za spoluprácu tu s pánom Broudom a z Hardy Maxi, ktorý tu ale není, ale ďakujeme im. A potom ešte ďakujeme aj za všetkých odoberateľov, za všetky pevné nervy, za všetky tie hodiny strávené s nami. Čo k tomu povieš, Paťo, ešte? Lebo je tam toho dosť. Za čo môžeme ďakovať? Je tam toho dosť. Cestou dole si rozmyslíme, čo vám ešte chceme povedať. Ďakujeme za všetko. Chceme to tak... Pokochajte sa výhľadom krásnym, ktorý ideme to pomaly sladiť dole a... Samozrejme až po obednej pauze. Áno. Dobre.
Колбас колбасит соло, колбасер по пояс голый.